Takže čaute ľudia, od vás tu CZ and SK Tutorials a dneska je to z druhého partu, ako vytvoriť svoju vlastnú hru 2D a vytvoríme si dneska menu, čiže dáme si sprint nový, bude sa to volať Play Game. Editneme si ho, dáme tých napríklad, neviem, 80 a 20. Nie, musí byť 80, 40. Okolo takto. Môže byť. Napíšeme si tam text. Play game. Máme ho takto, si budete dať, klikneme sem. Môžete vybrať, aký chcete fond, napríklad tento. Vy si nejaké môžete dať a som teraz trochu ticho. Dám si napríklad Call of Duty a veľkosť 16. To je už príliš veľké, čiže musíme dať veľkosť 12. Dobre, 12 môže byť. OK, tak to máme, vycentrujeme, dáme si room, tuto máme prvú room, vytvoríme si novú room, do tej, táto bude 32, stred, my si dáme, že my sme zabudli vytvoriť na to objekt. No, yes, change. A takto si premyslím, vytvoríme si objekt, čo sa bude volať Play Game, čiže Play Game. Dáme si, že mouse left preset, keď na to ľavým tlačítkom klikneme, tak dáme si, že nás to dá doporučujem dať toto different room a takto. Teraz máme room 1 a sem si dáme ten na split, čiže ja si presuniem sem, napríklad play game a dáme play a naskočí nám toto. Dáme si play game a už hrajeme. Čiže my teraz si to vypneme a vytvoríme si nový split a ten sa bude volať Options. Každý to pozná. Options. Tu už stačí dať 60 a 30 alebo 20. Takto. Text. Options. Vycentrujeme room 1, ešte nie, objekt, options, tak si dáme options, mouse, left preset, mine, different room 0, tak veľkosť si dáme tých 80, 40, ja som stopol natáčanie, dúfam, že vám to nevadí, ja som len tam dal nejaké tie veci, čiže bude sa to volať end game, necháme si to takto, vycentrujeme room 1, ešte si dáme options, to čo sme si nastavili, takto, dáme objekt, end game, preto dáme end game, mouse, left preset, room 0, OK, dáme si play a ja som zabudol,
klikneme na Options, tak nás to dá do hry. Čiže my si ešte musíme dať Game Information. Si môžeme napríklad napísať nastavenia. Dáme si, že Options. OK, pôjdeme do Options, goto. To si odstraníme a dáme tam main 2 a show info. Teraz idem play. Sem klikneme a ukáže nám toto, ale dáme toto, tak to vypne Apple. Teraz si vytvoríme endgame, goto room, nedáme, že main 2 a endgame. Teraz si ho tam dáme, to tlačítko náš endgame. Jo, sem. Dáme play. A sem klikneme na endgame. Tak to by bolo všetko z tohoto videa. Ešte nie, ešte si ukážeme, ako urobiť pozadie. Čiže dáme si dáme, že len menu, edit a ako by sme chceli, aby to vyzeralo, tak dáme tam napríklad, že na aké písmeno, napríklad O, čo ja viem, neviem. Dáme tomu veľkosť 20, ešte väčšiu veľkosť, 72, takáto veľkosť je príliš veľká, musíme dať 48, 48 je taká dobrá. Jo, a na area si dáme, že bude napríklad takáto tmavá modrá. A to je na vás, aké vy si spravíte background a dáte sem menu si background a sem a menu si vyberete, bude to vyzerať takto divne. Dúfam, že vám to vadiť nebude. Keď takto si dáme, vytvoríme takéto, dáme play game, hrajeme. Čiže to by bolo všetko z tohoto videa. Ja sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute.